hodnot, ktorá je 450 tón, slievou hodinu, ktorá je 13 litrov. Maximálny krúťací moment vozidla je od 1000 otáčok, maximálny výkon je od 1100 otáčok, maximálny krúťací moment je do 1700 vozidla a však tomuto háku dostaneme naspäť. Tento ťažný hák slúži na vyprostenie tohto vozidla alebo na vyprostenie vozidla týmto vozidlom iného vozidla. To znamená, nedá sa naťahať príves, nedá sa naťahať auto normálne po ceste, lebo nemá vývod vzduchu a nemá vývod rezíku. Ale len na vyprostávanie pozornosť, to tam sa neprávili auto, odchodíte z vozidla, čo je to urobiť. Štartovacie zariadenie, ktoré slúži na to, aby ste mohli toto vozidlo štartovať z externého napájania alebo z druhého vozidla. Protikus do tohto si ukážeme, kde je a ako funguje, aby treba poskladať na kábel, čiže červený. Na každom vstupujeme a pri každom kolese nápravy je takáto čiapočka so závitom, tam ide hranica na fúkanie vozidla. Tu vidíte tú rozvodovku, ktorá je tu na stranách ruky, odkiaľ vidíte, tak otvoríte prednú. Pod prednou kapotou nájdete dva kladiče, jeden je kladič tlačeného vzduchu a jeden je kladič motora. Tu je nádrž na ostrkovač predného skla. Tu je nádrž brzdovej kvapaliny, ktorá ovláda brzdu a spojku a vzduch vlastne, ktorý slúži na brzdy a na spojku brzdovo-kvapalinové. Tu je nasávanie teplého, teda vonkajšieho vzduchu do kúrenia, stierače, vytlačka. Chladiaca kapalina pre motor, nádržka expanzná. A pod touto čiernou krabičkou sa nachádzajú prívody do všetkých riadcích jednotiek motora do centrálneho palubného počítača. Na touto plechovou stenou z druhej strany je umiestnený palubný počítač. Je tam veľmi málo poistiek, sem tam nejaké relátko, sem tam nejaký istič, ale hlavne počítač. Takže tu, keď sa niečo poškodí, stierače alebo čokoľvek, nedá sa tu tak spraviť, že vymením poistku a ide ďalej. Je tam riadca jednotka dokonca aj na stierače. Sú vyhodnocované zmenou odporu, vtedy vám môžu signalizovať rôzne kódy a rôzne v kabíne, vtedy zavoláte do servisu, že mechanik vám povie, že gasíte na to ďalej, alebo zastavte a spravte to tam. Zatváranie kabíny, tuto máte ešte kódy, výrobné čísla, kódy, karty a tak. Závrhnete kabínu jednoduchým zamknutím. Áno, tu máte zdvihák, tu máte teplospršné prídavné kúrenie, treba si to skrinke. Nádržka na AD Blue, tu zamykateľné rýchlo. Nádržka na AD Blue nezamrzá, ale kryštalizuje pri minus 15 stupňov, preto je tu vyhrievanie. Tady je to plus, plavák a kontrola náplne. AD Blue je veľmi citlivé na čistotu, preto doporučujeme kupovať na pumpe a dolievať naftu alebo kvapol by tam olej. Na to dávajte veľký pozor, môže prísť k poškodeniu membránového čerpadla, lebo tá membrána je konštruovaná na močovinu. A tým, že strekovač ide pri vysokých teplotách, tak vzniká iná kryštalizácia na strekovači a môže sa strekovač poškodiť. V každom prípade, ak by tam došlo k cudorodej látke, tak sa zanesú steny a potrubie vývozy toho ADB do výskového systému. A v tom prípade je to potrebné vymeniť celé, aj čerpadlom, aj strekovačom, a to je veľmi staré. Najčastejšie je problém to, že tento zámok je kovový a už sme na druhej strane hovorili, že je močovina reaguje s kovom, tak tento zámok je potrebné mazať. Preto na to upozorňujem. Toto vychodajte dole, vystriekate ho buď vedečkom, alebo komfortom, alebo prípravkom na zámky, utrete do sucha a natrete vazelinou, čo je na zámky. Znovu utrete, aby vám nič nepretieklo, vrátite naspäť. Ak by ste to robili tu a pretečie vám cez zámok, tak kvapalina do tejto nádrže, tak sa to poškodí celé. Čistenie a mazanie zámku vždy dať dole, vyčistiť, namazať, utreť do sucha a vrátiť naspäť. Otvoriť toto časť. Tu vidíte to čidlo, čo som vám spomínal na druhej strane. Tu je čidlo na kontrolu otvárania týchto schodíkov. Toto zariadenie, ako mám prst, je 6 hrán, ktorý slúži na sklápanie kabíny a sem nasádzate kľúč na kola. Na toto. Zoberete tyčku a pohybom doľava doprava budete pumpovať ako klasickým olejovým čerpadlom. Dovtedy, pokiaľ sa vám kabína nezačne vyklápať, sa sama neodistí, až ju vyklopíte úplne a uvoľní sa tlak v piesnici. Vtedy je kabína 100% vyklopená.
Tuto máte ventíl, ktorý nič iné nerobí, len otočí tok kvapaliny. Dáte ho dole, zmení sa tok kvapaliny. Takým istým čerpaním doľava doprava ako predtým, začne sa kabina sklápať, sama zapadne, sama sa zaistí a budete ťahať, kým sa neuvoľní tlak v piesnici. Budete stratiť tlak v piesnici, kabina je zaistená, potom môžete vrátiť do pôvodnej polohy. Keď chodí vo veľmi prašnom prostredí, tak tu sa môže tvoriť ako mlyna olej popové usazeniny prachu na olej. Pri inhalačnej prehliadke meníme ten olej za plastikové mazivo a potom to už nerobí. Ale teraz je tam olej. Thank you.